tomto videu zistíme, či viem počítať. Dobrý deň, vítam u tohto videa, moje meno je Rubikef a v tomto videu zistíme, či viem počítať. Budeme musieť vypočítať, lebo keď zle vypočítame, tak to je ľahké, 20. A ak sa vám bude video páčiť, môžete dať like a aj odber. Toto je tiež 70. Desať plus 3 je samozrejme 13. Ak to má rád matiku, nech dá na toto video like. Ak to nie, tak môže dať like aj odber. A môžete napísať do komentárov, čo by som si mal zahrať na budúce z Robloxu. To je tiež 10 samozrejme. Dobre, bol som prvý. Dá sa dobre, 4 delené 2 je 2, samozrejme. To zdá, že už aj ten modrý ma dobieha. Je 11, samozrejme. Je samozrejme 1. Tak chcem dobehnúť toho zeleného, lebo mne sa nepáči. Dobre, asi predo mnou, mne sa tak zdá. Je 6. Zasa skôr dám, že ja. (36) Je 1. Dobre. Prvý som bol, a ten zelený je stále predo mnou. Sedem. Zasa ma predbehla. 18. (50). Musím už mať tú myšku, lebo ja som vždy mal tu hore a potom nestíhal kliknúť. To bol buď druhý alebo tretí. Dobre. A zase som bol druhý, zase ma predbehol. Štyri. Dobre, zvedal. Nie 3. Dobre. (20). Skúšam, ale nejde. No už tá lava sa nejak blíži. Nie 3. Dobre. (8). (10). To je 3. Zase som bol druhý. (10).
15. Dobre, zasa druhý som bol. Päť, dobre. 30, dobre. Že by vyšiel tiež. Vyhral som prvý. Dobre, ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať like a odber. A zistil som, že viem počítať. Pozrite, tu krásne vidno. Tu pekne tancujem, tu je druhý, tu som ja prvý. Veľmi pekne tancujem, takže keď sa vám video páčilo, nezabudnite ho podporiť lajkom, odberom a dovidenia.